Rust. Hra prevažne pre mužov a chlapcov. Ale kde sú všetky ženy a dievčatá? Koľký z vás popravde stretli dievča v Raste? A ak hej, tak verím, že to nespočítate na prstoch jednej ruky. Ženská gamerská scéna je veľmi malá a mne bolo cťou nájsť niekoho, kto sa vyzná v hre a takisto je gamerkou srdcom. Dnes som pre vás pripravil zaujímavé duo, kde môj parťák bude ženského pohlavia a ukáže mi, ako hrá a premýšľa v Raste dievča. Verím, že to pre vás bude rovnako zaujímavé, ako to bolo pre mňa. Tak poďme na to. Je čas pozrieť sa na Rust cez ženské oči. Takže dámy a páni, vítame vás v ďalšom duhu. Dneska hráme so Sadie, mojou kamarátkou. Ja budem rozprávať po slovensky a Sadie je z Čech, tak samozrejme po česky. Poďme na to. Sadie sa akurát napája, tak ja zatiaľ skúsim zohnať nejaký lútik. Takže sa všetci usadte. Oddychnite si, dneska to bude jazda. Hello, goodbye, hello, goodbye. Maják? No, tam asi pôjdem. Čo, prevet? Čo tu máme za ťuťa? It's Fritz. I'm sorry I hit you with my rock. You are a good man. You speak English? Yes, me English. Don't speak Russian. Don't worry. No, z tohto bude konflikt. Zaraz see you. Ty tak sa namotal. Bože. You mother zgnila v pomojke. Ja dúmal, že ty pomôžeš mne. Russian Rust. I am coming for you, and I will kill you. No ale môj nožik chce naspäť. Počkaj, on skapal. Je tu. Okej, okej, let's go. I win, you lose. No nič, no nič, budem Slovákom zase. Ráče. Hello, karta, ty kokos. To sa vyplatí. O, som nehral asi týždeň. Trošku som rusty. Tak asi som dneska Mr. Nožik, normálne. Kámo, tak toto je vec. Toto je vec, to rozbiješ ľudí. Ako nič. Aha, kroky, kroky. Bejske. Si ho asi kepnem tu na Zdenka. At this moment he knew he fucked up. Ty si sprostý. Alebo skôr hluchý. Ako poleno. No, tam sa nestanem. Kámo, ten nôž, to je vec. Rozbiješ netýpku s tým. No ahoj. Ahoj. No čo, ready? Už tu sem. Počkej. Som na T20. Dole pod tým screenom. Paráda. Ja som tam tiež, tak im tam. Koľko dneska môže hrať? Ja môžu klidne do rána. Ježišmarja. Tak neviem, stávaš dneska ty, hej teda? No tak dobre. Si s ním pohode? Jo, sem. Haha, paráda. Hello, boy. How are you doing? Hello, my friend. To ty držíš ten kámen? No. Jo, tak ja to slyším. A, počujem ťa. Ty si? Tá opalená? Dobre. Tak to ne, poď sem, na, tu máš toto. Tu máš kopiu, tu máš nožík, nastavanie, nejaké materiály na luk. A tak. A kde chceme bedlet? To je jedno. Ako ty hrávaš? Aký máš ty štýl hry? No, ja sa chodím ráda fajtovať, takže vždycky najdu nejaké tři monumenty, co sú u sebe a... Ja, aha, tak ty vyber miesto. Jo. Mne sa líbí nejak to O19, P19, O18, tam niekde. P19?
P19? O 19, dobre, tak môžem ísť. No, vždycky si postavím jenom bejstu, já nevím, dvakrát jedna. Mhm. S airlockem a pak jdu prostě lootit a až pak stavím main base. OK. Dáme se 20 apci na 230. Aha, ty jsi nějaký nagyromaný. Lano, paráda. Ty hráváš dlouho Counter-Strike? Já jsem vyrůstala už na 1.6. Wow. Kokos. Já mám asi od svojich 11 to hraju. Ale tak měla jsem samozřejmě v pauzi, když jsem chtěla do školy. Gamer celý život, hej? No, tak nějak brávě k tomu přivedl a už mi to zůstalo. Nevidíš každý den takéto něco, že by hrál takto po velkom ráze někdo alebo Counter-Strike? Alebo Daisy. Pro člověka, co neví, jako co se to prostě stáhne a jde do toho, tak je to asi strašný, ale když to má nakoukaný, tak je to taky o ničem jiným, ale... Mhm. Budeš mít z něčeho ulomky, nebo mám udělat? No, budu mať. Singulovky. Tak. Pušu máme. Log máme. Hello, give me loot. No loot. Ty si už tam? No, ja už som na ceste. Počkaj ma, ty kokos, nie som skapeš. Ja mám byť bodyguard, ale moci svoju robotu neplním. No, už idem. Na tom lejku asi nikto nebydlí, takže teoreticky by sme mohli. No, okej. Okay. Je tam base. Jo, okej, nevidím. Ale mala, ale no, tam teraz tam pchať. Ja ti dám kameň, ak tak, a drevo, no tu máš, sorry, bum. Mám typka na desine, ale pozera po mne. S lukom ďaleko je. Ale ide sem. To by sme mohli potlačiť. Len skomám tú kartu. Pro dvere? Dobrý. Nehráva snowboli, hej? Ne. Ty máš rada kľud, hej? Proste kľudnú hru. Česne. OK. Nech si bacha, ja hneď za dveřma. Je tady z mé strany. Nice. Má hit? Hej, minul som. Slepý je, druhý hit dostal. By som mohol dať. Som ho stratil. Yeah. Minul som. Šipy mi došli, joj, maternica. Vidím ho. Má hit. Mamo, idet. Máme revik. Haha, kámo. Měl ešte něco? Pickax, revik, jo, mal. Nice. Taký pomstík ti by bol. OK, mám ten kameň. Robím tu pec. A hit. Нахуй ты стреляешь, блядь. Ты видишь, я на спалке встал. Нахуй ты стреляешь, клоун ёбаный. К матери своей ебал, пойди разды, блядь, уебан. Скажи, уёбка родила. Не разговаривай так за женщину. Тупой. Чурка. И дрызи ты кокос. Хоть ми, а сам 2-3. Забудов, само время. Вы с ней боли, а. Я. Má hit? Dole.
No, kož. Uf, berber. No, čo si? Víš, už čo sme. Môžeme aj tu narezikovať. Oni robia kartu. Poďme si tam pozrieť, možno tam bude niekto. Hej, hej, recyklujú. Sú tu. To by sme mohli kempni, počúvaj. Tady jeden. Ne, to som byla ja. Hlavu, druhý. Skvělost. Zabil ťa? Jo. A sú tam asi tři. Jeden dead, jeden dead. Tomu ten loaded. Ten je loaded. Druhý, neviem. Chlapík mal plný inventár surovín. Dreva a takých, ale kartu nemá, ten druhý mal kartu, on zdrhol. Chce, to máš water pipeku. Potrebuješ niečo ešte? Vlad, za mnou máš? Dobre, ten hazík sa bežal po silnici. Tu je jeden ešte, tohto výber. Tento má čosi. Už mohli aj za nic inak, je toho dosť. Veľa dreva sa mi ťaži nechce. V pohode? Neviem kam zdrol, fakt. Už no. Pitička, aspoň opak to pôjde. Toho sme, no, nechytali. Ten s tou kartou červenou, to by sme boli pekne boostnutí. Teraz. Inak, že mám pickax dobrý, neviem, to bol tvoj alebo jeho? Jeho. Tak to sa vyplatí. Jdeme? Jojo, len sa najem. Umieram od hladu. No dobre, kam ideme? Do toho prístavu, ne? OK. Kartu máš, Fuse? Jo. Nice. Kámo, ty si ready na všetko, paráda. Čo mi páči, to niekedy hrám s chalami, oni nevedia. Fuse, zabudol. Žena je viac organizovaná, no. Koľko máš hodín vlastne v raste? Tady asi tisícovku, na druhém asi 2,5, ale hrála som ešte kdysi dávno Rust Legacy. Wow, OG. Ty vole, ja môžem. Ale neviem, no, väčšina je teda jenom ako... Hrávaš dlhšie ako ja? Väčšina je teda spíš jenom ako stavění a tak. Hej, ale to je cool. Len zadu má... Má tam log vôbec? Počkaj. Asi hej. Myslím, že zbytečne naučiť. Aha, pozdne. Mám tu olej. Pozrieme tu. Čo sa tu deje? Je tam lock? Počkaj. Čo tam máme? Level 1. Malé krabičky. To by zrobil nejaký taký... Tam bude málo. To by sa mohli autorizovať, nie? Authorized? Fuel tu není. Nemáš dřevo? Nie. Čo si sme porecyklovali, zobrali kartu a bol čas ísť ďalej. A dva typci majú luky. To by sme mohli dať s tým revikmi. Sedí zatiaľ skryla najlepší loot a karty. Ženský inštinkt. Lava, dal mi hit. Ešte mu jeden, môj si baka. Oh shit, dal mi hlavu. Má hity. Je tu aj tretí, zľava. Hit, dole. A z druhej strany po tebe ešte střílí. Ja som low, ja som strašne low. Potrebujem sa aspoň trošku nehľovať. Som také low. Debel, nevíš? On je na 200.
Ja potrebujem aspoň 20 života, nech mám. Uf, hello. Mám šíp v hlavie a je to strašný. Skoč, ale Alton sa pozri naň. Dobre. Mám 30 života, to by som mohol odtlačiť. Aha, tak takhle, jo. Mám hit. Na hit. Na hlavu, je dead. Ty vole, mám 7 života. Musíme ešte vypadnúť rýchlo. Sejdi, let's go. Nebojte. To je mý najväčší problém. Ja neviem, co vyhodiť. Takže toho jedného musíme zobrať. Prebudila sa chamtivosť. Kokos. Mal fúzu. Dobre, dobre, stačí. OK, poďme. Nice. My vybuchali. To sa mi páči, že má vždycky plán B. Poberáš ešte nieco? Jejo. Čo si tak? Čo to nejsou kontakty? Mňa by zajímalo, koho sme zabili. No, bol to určite Zdenko a Ferko. A Jurko. Ja začnu možná stavět základy té base. No, dobré. Protože se tam už mačkáme. Teď začala stavět a já jsem všichni farmil. Aj, týpek u baráku. Jo, jdem. A má nět. Tu mám týpka jedného, sreda po mě revíkom. Hodím tam granát. Kokos, no ja také šťastie by som nemal. Ja ho vidím, je za tou base. Uh-huh. A druhý je, bieží za tebou furt. A druhý bol tady na Klaus, na rode. Uh-huh. To zaniesiem, farmu. Dreva je. A hit. Druhý. Tlačo. Tretí. Tým som. Taký má hit. Hit, další. Kokos, ten... to ma akurát padla. Nevidím. Bude fast low. Niekto dole? On bude hore. Ten utekl podľa mňa. Tam sa nestaním len tak, čo? Neuteklo, je nahoře. Hore? Jo. Zabil ťa? Jo. Mamo, ide. Asi špatná konstelace hviezd dnes. To je týmová práca. Čo je? Luky? Po tebe? A sakra. Tak to je špatný. Dead jeden. Ja som taký záležím. Mám hit. Si dead? To je jeden, no. Ja, klačím, no. Jde mne zabít. Zebral revíka. Počkaj. Nemá naboje, ale... Teď už tam. Je na skále, pod tebou. Mamo. O, nemám. Mamo, jed. Jo. Kokos, mám 3 života. Nezvedne sa ten druhý? Nie, som ho zabil. Chlapci mali. Kuráž. Revik, máš? Jo. Dobre. Fú, teraz mi navalil týpek. Je úplne jedno, kto umrie prvý. Hlavne, že prežijeme spolu. To je základ. Keby som bol sám, tak to možno ani nedám. Ja sa tam kochala těma jelenama a najednou pracovala sa z keře. Jo. To začne po mne šíleť. Dobre, to máme ich, to je základ. Tu budeme stávať, hej, pri ich. OK. Ja sa ich nebojím. Ja sa ich nebojím, nice. Raz a prejdem base a pofarmiť čosi.
No, tu máš. A dopadnúť povedť takhle. Potom rýchlo upgradenúť. No. Ja dojú nám vzít veci. Dobre, dobre. Uf. Jestli znáš posty? No. Tak to je posty, ho ten takovouhle base staví furt. Nice, nice. Ty si tiež poriadne čistotná, že? Robíš poriadky v bedňach, ako ja. No, vždycky úplne všechno musí mít svoje místo. No, to je dobré, to kram so space venom, tak to je všetko naopak. Jak mi v tom niekto dělá bordel, tak som úplne nervný. Top, top, no to si budeme rozumieť v tejto hre. Aký štýl hry preferuješ a ako hráš? To ja vždycky... Ja tady musím mít první base. A to je pro mě pak jako ending, teda když mám jako base vždycky to, co chci. Aha. A pak mě strašně baví... Nevím, no. Já vždycky bydlím u Oxumky takhle, anebo u těch satelitů. Aha. A vždycky kempím ten monument. A pak se vždycky s někým vyhratím, pak stalkuju, kde bydlí a pak je můj cíl ho prostě rejdnout úplně. Já? Zabiják, hej, stalker zabiják. Pekne. To je moje takhle, no. A stretáváš ženy v re? Často? Často ne. Stalo se mi jednou, že jsem potkala holku. Nevím, odkud byla. A s tou jsme se úplně nesnášeli a nevím vůbec, proč ona to nějak vyhrotila. Asi jí vadilo, že jako, že není ta pozornost jen jí, ale... Aha. Jako z halus. To bylo jednou teda, co se mi stalo. A to je tak vždycky, když potkáme v CS-ku holku, nebo jako ženskou, tak nevím, no jsou takový nepříjemný, protože nevím, mně přijde, že chtějí tu pozornost jako toho davu vždycky a když je tam jiná, tak je to úplně narušitel a... Hej, chápem. Ale musím uznat, tu base-ku máš pěkně spravdu, máš tu jakože mega paradox. Stavím se, že no. Aj doma. Když otvorím skrýň, budeš tam mít pěkný kvůbky, všechno zaradené logicky, to vidno, to vidno. To musí být vždycky, ještě... Vidno, no, žena hra raz. Ještě mi chybí sprej a všechno to přestříkat, aby to bylo hezký. No, to... pěkné, pěkné. A krávičky si sama vyberáš, že? Skiny, jakože kupuješ podle chuti. No. No a spíš to mám z Twitch, teda to většinu, ale... Nie si jako já, čo mi nie celou výplatu na skinoch, čo? Já dávám spíš peníze do toho CSka, no, než do restu. Dobrý štýl, fakt, rešpekt. Počas skedovania okolia sme našli veľmi aktívne duo hneď pri nás. Bol čas oni zistiť čosi viac. Ja spomám tie karty najprv. Tu na niekde. Jeden dead. Druhý, čo bys? No! Ja som sa tam sekol týko z dreve a mi zbranie nabilo. Vlastne. Jo. Na teba si budem pamätať, kámo. Išli sme si hej po pomstu. Ale nejak to nevydalo. Ale ja som zlepý. Jeden leží. Aspoň, že Sadie zahrala čosi. Daj ho, bežím. No, hlavne na boje. Ležím. Ja tady nieco rozmlátim už. Koko, znovu to je na mňa, ja som to úplne dojebal. No ja to vidím tak, že zovrem nejaký skrep a pôjdem kúpiť nejakú dobrú zbraň. Čo si naškrabem, máme tam mixing table takisto, netreba dvojku. Na boje sa naučím a cez mixing spravím. Chlapci hrajú s lepšími zbraňmi, tak budeme aj my, no. Je to raz, ideme prežiť. No, nesú dva počítače a 4 kolečka. No, dobre. Nemoc reviky nemusím, to kúše a reviky, ja to nemám rád. Také prdky. Ja už po dnešku očividne taky ne. Dobre, máme verko. Poď. Musím dať, poď. Po tebe či kde? Svine, na kopci.
Je dead. Možná nebude sám, bacha. Počul som bavieť na Sarku. Ježimária. Sadie, ten je loaded. Vypadá to tak, že jdeme novou. Rýchlo preč. Na, máš? Náboje. Tarko, healy, na. Let's go, girl. Naša rivalita sa iba začala. Bol čas zrobiť nejaké domáce práce. Mám náboje. Ale prišla nám samozrejme návšteva. Koľko máme tu typko nejakých, typek dead? Ešte jeden, ja. Na hlavu. Druhá hlava. Ten bude dead. To sú oni. Máme ich. Koks dostal teraz až moc dobre. Mieli obrva. Mám Sarko jedno. Musí byť dead. Ja. Vyla po mne. Hit. Obieham to. Obieham. Je dead, je dead. Obývaj dead. Nice. Obarva měli sorky. Jo, iba jeden. No, už som čakal, ako nás budú kempiť. Chlapci, to starý výbra. Pôjdem hneď zobrať kartu. Červenú a Oilrig. Ja ani sa mi moc nechcem teraz. Ja by som skôr nejakú bombu zarobil, vieš, na Oilrigu. Len treba... A, počkaj, loď? To je loď? Tam je loď, dobre. Dobre, takže je tam loď. Pôjdem po kartu. A máme tu aj loď hneď. Vedľa. Zober kartu. Ja mám to, ja mám hazmat. Ja? No. No pomeň na to, dámy a páni. Čas na Oilrig. Čakaj, len zoberiem tú loď, nechcem späť. Tá, ona si rozpadla. No ale táto loď tiež nič moc. 3 života. Lebo som mokrý, vieš. Sorry, trochu zmrzneš. Alebo nátam sa aj bez tu zatiaľ. Ja som taký ale mokrá, takže mi musíš vrátiť ten hazmat. Jaj, dobre. Počkaj, len sa uvistím, že tam nikto není. Sekundičku. Oni sú scientisti, tam nejsú. Jo, ja tam, ja ho vidím dole. Sú tam scientisti. Sú tam? Jo, jo, sú tam. Jsi suchej? No. Na, tam to máš. To je boogie board. No, tam to je môj. To je to, jak som šla plavať. Ja to ty si bola boogie board. Ja vás tam všetkých zabijem. To som je boogie boardom. Nepřijela loď? Nie. Ja behám vždycky na toto, kde na to vieš. Tak, ja ostávam dole, hej, a ty ak chceš chodť hore na väžu. Ja si tam umřeš. Neboj sa. Zabiju ja. Kukus, teraz budem v strese. Neboj sa, neboj sa, prežijím nejako. Tak a nebudu ti zachraňovať, ale... Dvaja, deš?
Predet. Oh! Wow, to je aké silné. Kukus. To je aké silné, ty krkás. To prvýkrát vidím. Ten plameňové, ty kokos. Tak to je aké silné. Mária mi zobral 80. On ma normálne skoro rozjebal tam. Ako to vyzerá, dobre? Ešte jeden? Kámo, on mi tak najbolj ste plávaním to, že normálne som skoro pozdral. Oni mají dřevěnou střechu, že? No. No ja mám možná ešte lepší nápad. No hovor, to sa vydaví. Ja spíš čekám, až zvedneš tú hlavu. Oh, máme plamiomet, militári. Kokus, na tu máš. No. Nie, ty si, aj ty si, nie. A tak sa na deň podívej aspoň. No, dobre, ne. OK. Jesus. Na. OK. To bude brut. Musím ich rejdnúť, no. Musím pozrieť. Neviem, či majú stále drevenú strechu. Ak majú, tak stúpli z denovia. Tak bouta. Tady. Aha. Vypadá, že sa... Podľa mňa druhej bude plavať niekde. Aha. Sadím baty. No mal gír, že? Mhm. Podľa mňa tady bude niekde. Odišiel, mhm. Ja. Dobre, no nechám ti tam sedieť na chvíľku. Podvodný vchod je taká trochu nuda, že? Teraz tam nemusíte kempiť, druhý je hore, také to je, že? Kempíš, tak to je nuda. To nevadí. Je to aspoň obzvláštne. Obzvláštne, kde je aké slovo? Je husté. Obzvláštne. Mám rada boltku. Boltku? Cečko. Cečko, nice. To môžeme aj rejdiť, čo? To by bolo halos, čo? Keby nás teraz tam čakali chlapci. Na straty. Je čas rediť, najprv si však pozrieme náš cieľ. A Bradley. Má dve poschodia, alebo čo? Jesus. Čo? Leží. Jeden leží. Druhý leží. Oh, sejdi, obi dvoľta byla. Aspoň deep. Mám Starko. Koko, si hriadne rozbila, som ani nestihol vystreliť. Dobrá práca. Pane Bože, tady ten bol úplne full. Vybral sa. Je čas rejdiť. Potrebujem spraviť nejaký púštny prach najprv a takisto ísť zvonku na strechu a naučiť sa sačely a binkany. Treba dvať bacha, oni sa a určite prídu pomstiť. Alebo nám si budú kempiť. Dobre, tak sa určím to len ten... Som dead! Co zbraň? Mám, tu je. No, toto bude kempovačka. Počkaj chvíľku, ja sa najprv nahýlujem. Len neotvára jebne, znedipli. 3, 2, 1. Ležím. Mám ťa. Všetko mám. No, to sa prezlečím, aby mi tú LR-ku nezobrali. Je dead. Jeden dead. Kde je? Pojem naokolo. Skupujem strieľať zo strechy. Vidím ma. Hit. Dobre, je dead jeden. Môžeš ísť za mnou.
Tlačím. Je dead. Žebrak. Ďalšie starko. Tam ja, mŕtvy. No, pozrieme, čo má. Revit nič, pohoda. Chceli sme pripraviť ten raid, ale stále nás zotravovali a stále chodili naspäť. Au. Pôjde? Idem. Čo sa deje? Dostal hity. Už je skoro mŕtvy. On nám pelán. Je dead? Oba. Sejdy, zabijak, roka. Chlap. Mola, Sejdy vás rozbila. Pozorám teraz GP, to by sme aj mali jať na raid, na jednu stenu. Jo. Stenu dáme jednu kamenu, ktorá pokiaľ neupgradenú. Asi spíš to ráno, aby sme videli pořádne. No. Vynikám, takže 5x 4, 20. 20 binkanov. Bude 6 satchelov a 1 C4. To je dosť, nie? No. Bude akurát. Máme jeden extra, keby niečo. A zoberiem tam molotov. Alebo ty berieš ten plamion, hej? Tak zober ten molotov, no. My to buchneme. Už sme sa chystali na raid a zrazu počujem kroky pri bejske. Tu. Dva. Oni majú niečo za ľubom. Buď sú vyzdy. Alebo sa niečo... Ja to nechcem. Vidím jednoho, kouká na tebe na dvere. Zabil ma. To bolo mi customko. Zabil ma. Ale sú dvere dvojité tam, neboj sa. Taký rejdnem, tak sa teším na to. Vidím ho, počkaj. Dostal hity, ale žije. Zoberieš zámok, dvere skočíš a dvere zavrieš. Zvládneš to? Ja, poď. No, poď. Máš to? Mhm. Uh-huh. Zabrala? Dobre. How you doing? Som von. Jeden dead. Zabil, doražil. Ne, nedal pampou hlavu. Jsi dead? Nedal pampou hlavu. Musíme teraz tlačiť slow a dobíjajúci zbranie. Teraz musím ísť. Dead, obidvaja dead. Dobre, máme to. Ten čakal. Dobre, chod sa vybrať rýchlo. Musím ich teraz raidnúť. Si pôjde? Jo. Z druhej strany. Drž to, Sejdy, drž to! Dáš to! Prežila si? Jo. Dobre, mám veľa syringeov. Dobre, poďme doprava na 110. Prebežíme. Poďme sem, poď za mnou. Až si bacha, aby druhý nešiel z druhého smeru. Drž sa.
Ten plamiomet tam strekni hneď. Dajte bacha. No. Odevím ty si. Kriem to, neboj sa. Zobereš ty si a povedz. Ty si. Dobre. Poď. Je tam? No čo? Mali niečo? Zdenkovia. Modrá karta, let's go. Rúbsak. No. Ja, treba aj bugy seknúť rýchlo. Ale vám tady už zarváš. Tu ani nejde o ten raid. Oh, ty si loaded. Celkom pozeraj. Čo povieš? Aha. Ale tady je prav. Tady to. Jackhammer. Let's go. No, 3, 2, 1. Tam niekto. Nič. Zali to. No, sejdi, vyzerá, že sme vyhrali. GG. Nebože, koukni se, co jsem donesla. Tady do tý brdny pod výzkumákem. No, ukáž. Oh, drop. Oh, tvoje karty červené. Jebe. No. Ty si dobrý lovde, ja tiež. Ty kokos, tak to sa veľmi platilo za ten. Tých pár sašlov a to celé štvorku. To. No. Raid sme úspešne vzládli a vojnu sme vyhrali. A na otázku, ako sa hrá so ženou v raste? Asi takto. Nepredvídateľné. Ďakujem za pozretie a dúfam, že prídete aj na budúce. Pozrite si aj ďalšie video z výberu na obrazovke. Majte super deň a super vibe. Čaute. Drahí diváci, ak máte záujem stať sa sponzorom kanála, môžete dobrovoľne vstúpiť do sveta Rastu a Daisy so mnou. Na tejto stránke si môžete pozrieť 4 úrovne členstva a dostať z každého rôzne výhody. Dostanete vernostné oznaky, ktoré sa ukážu pri vašej profilovke v komentoch alebo v zdolne komunity. Odznaky sa budú meniť na lepšiu zbraň, čím dlhšie ste členom. Takisto budete mať prístup k mojim emoji, ktoré tiež môžete používať na celej stránke. Pozrite si, čo každá úroveň ponúka. Každý dobrovoľne podľa vkusu. Takisto tieto levely sa budú upgradovať časom a budem pridávať súťaže a iné aktivity na obohatenie obsahu. To si píšte. Je to vaše poďakovanie, ktoré si veľmi vážim. Čo vás čaká? Budeme hrať raz, kde sa budeme venovať veľa aktivitám. Nabijeme si naše zbrane a pôjdeme na dobrodružstvo do lesov. Počas dňa a noci. Na púšť a takisto na more. Poletíme na ropnú plošinu alebo zaútočíme na kargoloď. Cez hĺbky tunelov na šrotovisko s komandom. Budeme raidiť všetko živé, zničíme helikopteru a zničíme celý server. Potom to zapijeme v kasíne spoločne. Takisto sa vydáme do hry Daisy, kde sa postavíme horde infikovaných ľudí, prejdeme sa prírodou a bude sranda. Verím, že sa budete baviť, ak máte radi obidve hry. Vítajte v členstve MG Rust Survival.